Servuste, servuste! Zdraví vás Harduro z nového videjka. Po dlhej dobe bude dlhšie videjko a bude to predstavenie jednej novinky, lebo ako určite si ľahko všimnete, nie som na svojej motorke. Som na tejto talianskej bešti, korunný princ talianskeho endura, keďže beta je princezná. A je to tohtoročný, respektíve už teraz voľnejší Fantic XE 300. Hneď si aj ukážeme, o akú motorku ide. Sa otočím, aby ste to mali pekne nasvietené. Dopredu upozorňujem, že je strašné blato. Vzadu nemám mús, ako som zvyknutý, takže mám tam dušu nafúkanú na 1 bar a dáku plevs gumu, plus plevs, neviem ako to volajú, ktorú veľmi hypujú momentálne. Aj keď za tých pár minút, čo som na tej motorke, tak som povedal, že tá guma je odpad, ale možno, že to robí tá tvrdá duša. Takže Fantastic, Fanatic do kopčeka. Toto by mohlo fungovať. Tak vám tu predstavujem nového Fantica. Kto neviete, o čo ide, Fantic je talianska firma, ktorá má kooperáciu s Yamahou. Používajú ako základ yamahácké motokrosové motorky. Aj toto je v podstate základ Yamaha IZ250. Rám je ten istý, podvozok je v podstate ten istý, len ladený na enduro. Kývka tá istá. Brzdy sú tu väčšie ako na Yamahe. Kajaba podvozok nie je o čom, najlepšie, čo teraz sa dáva na enduro. Arrow výfuk, tak ako koleno, tak aj koncovka. A základ je Minarelli motor. Je to v podstate celý motor je robený v Taliansku. Už nemá veľa spoločné s IZ-tou. Je tam tuším v kartroch jedáka podoba, ale ináč nie. 5 kvalt. Má to iný valec, inú hlavu. Má to strekovanie do sacej klapky, takže niečo ako KTM-ácké TBI. Akurát má obidva strekovače na jednom mieste, nemá tak ako TBIčko, že jeden pred a druhý za klapkou. Prejdeme z tejto druhej strany. Hydraulická spojka, STM-ková a samozrejme elektrická prívera. V-Force 4R klapky. Nemá chybu tá motorka. Zatiaľ, čo som sa na nej povozil, cítiť, ten hliníkový rám cítiť, že je tuchší ako všetko ostatné. A tu, čo sa týka kokpitu, hneď si na ňu sadnem a ukážem vám. Veľmi jednoduchý štart, stop vypínač. Gombíky sú zarovno, takže to nestračíš bruchom, alebo tak, keď tlačíš tú motorku. A najzaujímavejšia vec pre mňa na tejto motorke je tento vypínač. Tento. A to je mapa 1, mapa 2. Počkajte, takto by som to mal. Asi ma budete počuť. A pri každej tej mape si týmto maličkým gombíkom, bing, už mi to tu svieti, zapol som si práve trakčnú kontrolu, urobím tieň. A keď ju podržím, tak vidím, že na zelenej slabšej mape mám trakčnú zapnutú na hard. Prehodím modrú mapu, tá je tvrdá, tam mám trakčnú zapnutú na 0. Viem si vybrať, keď to podržím, a viem si vybrať trakčnú z 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a hard. Takže v podstate je to, až dobre počítam, 11 stupňová trakčná kontrola, ktorú dneska potrebujem vyskúšať, lebo jedna vec je, čo hovorí predajca motocykla, že ako to funguje, druhá vec je, čo hovorí manuál a zase tretia vec je, čo hovoria chalani na fóre
pančiňáčkom na Facebooku, takže dneska to kvôli tomu idem vyskúšať. Zatiaľ, čo sa týka tej motorky, nemá to vyvažovák, takže ako KTM-áci povedia, že trasie sa to, vyzerá, že sa to trasie, čiže tu vidno na blastroch, ale ani páčky, ani nič, netrasie sa to. Ja som zvyknutý na riehu, že to sa naozaj trasie, aj keďže ja v tom nevidím, nič zlé necítim to počas jazdy, takže mi to vôbec neprekáža, ale toto sa fakt netrasie. Mal som zatiaľ tú slabšiu mapu zapnutú, ten výkon je extra hladučký, ináč keď sa na to aj takto pozrete, domino, Nissin brzdy, Brembo spojka, jedným prštekom takto. Tam už som robil ja tuning, lebo originál bol dosť hustý olej v prevodovke, tak som tam dával Motul 7100 10V40 a z spojkového koša, ktorý má normálny prítlačák ako staršie motorky, že je tam 6 strún, som 2 strúny oproti sebe vyhodil. Stále na každej motorke, čo som mal, som to takto mal, spojka nešmíkala, ale oveľa ľahšie ide páčka a lepšie sa dá dávkovať tá spojka. Takže už teraz naozaj nešiel som na motorke, ktorá má tak ľahkú spojku. X-Trainer má tiež super ľahkú spojku, ale toto má ešte ľahšiu spojku. Aj moje riehu, keď mám vyhodené tie struny, aj to má dobrú ľahkú spojku, ale toto má ešte ľahšiu spojku. To, ako sa dá dávkovať, tak to ešte len uvidíme, lebo som na nej ešte veľa nejazdil. A zatiaľ ergonomicky sa mi to veľmi páči, veľmi mi to sedí ku mojej riehu, geometriou. Uvidíme na výjazdoch, na hlúpostiach, že čo to bude robiť. No a ideme sa kúsok previesť, asi len dosť sa šmíka a tá guma naozaj neveľa berie, ale uvidíme, čo sa s tým dá robiť. Má to štarter, neviem, nerozoberal som to, ale tvrdia, že tam není Bendix, voľnobežka tam není žiadna, je to dákým, neviem akým spôsobom vyriešené. Ten štarter proste štartuje potichu, nepočuť ho vôbec ako na riehu, počuť ten Bendix, že to tak zaškrípe alebo čo. Tuto štartuje na ťuk a úplne potichúčky a normálne, že hotový som z toho. Natlačím, nenatlačilo. Ani som nechcel naštartovať, iba som chcel natlačiť, aby čerpadlo natlačilo, ako to